Svoju prezentáciu preniesie magisterka Verona Bôciková, PhD, ktorá absolvovala prírodovedeckú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave v odbore biológia, potom špecializácia molekulárna biológia a PhD urobila z onkológie na Lekárskej fakulte v 2022. Vyhrala niektoré súťaže, ako prvé miesto na vedeckej konferencii PhD študentov Lekárskej fakulty, bola tretia na súťaži doktorantov Slovenskej akadémie vied, špeciálnu cenu v súťaži Ľudmily Sedlárovej Rabanovej. Participuje na 4 projektoch, 2 je zodpovednou riešiteľkou. Názov jej prezentácie je využitie avatarov v onkologickom výskume a uvidíte, že čo to znamená, keď avatári idú do onkologického výskumu. Nech sa páči, Verona. Ďakujem veľmi pekne za milé úvodné slovo a ďakujem teda aj za možnosť dnes vám odprezentovať niečo teda už z toho z výskumnej časti a teda ako my v onkologickom výskume využívame avatarov. Začala by som takou všeobecnou definíciou pojmu avatar, keďže každý z nás si môže pod tým predstaviť niečo iné. Z starého hinduistického jazyka je pojem avatar definovaný ako inkarnácia vyššej bytosti, alebo teda jeho vizuálna identita tu na Zemi. A čo je nám všetkým asi bližšie, je definícia ako online vizuálna identita používateľa. Čo majú ale tieto dve definície spoločné? Je to, že avatar v týchto prípadoch reprezentuje niekoho alebo niečo. Dôležitou súčasťou onkologického výskumu sú samozrejme pacienti, ktorí sa líšia nielen medzi jednotlivými onkologickými ochoreniami, ale teda líšia sa aj v rámci jedného typu rakoviny. Túto heterogenitu, teda aby sme vedeli preniesť ku nám do laboratória, potrebujeme na to teda tých avatarov, a teda avatarov v podobe biologických modelov, ktoré teda reprezentujú ľudské nádorové bunky u nás v laboratóriu. Na čo sú takéto predklinické modely dôležité? Je to najmä na lepšie pochopenie tej výnimočnej nádorovej biológie. Sú dôležité pri objavovaní nových liečiv, ale takisto aj pri testovaní nových terapií ešte predtým, ako sa dané liečivá dostanú do klinických skúšok s pacientami. Kľúčovou výzvou ale ostáva vytvoriť taký model, ktorý bude čo najvernejšie replikovať pacientský tumor. Predklinické modely môžeme vo všeobecnosti rozdeliť na dve také kategórie, in vitro modely a in vivo modely. Do in vitro modelov patria bunkové línie, sferoidy a vyššie komplexné organoidy a do in vivo modelov patria animálne modely. Začala by som takým najjednoduchším a najširšie používaným modelom, a to sú bunkové kultúry, ktoré, ako vidíte, už sa používajú od 50. rokov minulého storočia. Sú to bunky, ktoré sú tiež pôvodne derivované z pacientského tkaniva, ale teda sú zmenené tak, alebo sú teda imortalizované, sú zmenené tak, aby sa mohli nekonečne dlho deliť, aby sme s nimi mohli v laboratóriu ľahko pracovať. Ako môžete vidieť na obrázku, môžu mať rôznu morfológiu, rôznu veľkosť, ale teda dôležité je povedať, že bunkové línie sú homogénnou populáciou buniek, to znamená, že všetky bunky sú rovnaké. Ďalším takým modelom sú sferoidy, to už prichádzame do 3D modelov. Tie sú už tiež pomerne dlho používané. Sú to vlastne také multicelulárne agregáty buniek z bunkových línií.
Ako môžete vidieť na obrázku hore, tieto bunky agregujú dokopy a vytvárajú taký 3D model, ale teda treba povedať, že sú takisto ako bunkové línie tvorené homogénnou populáciou buniek, čiže všetky bunky v tomto 3D útvare sú rovnaké. Poskytuje nám to ale lepší model, už lepšie mimikuje to aspoň ten tvar reálneho nádoru. Pre porovnanie týchto dvoch modelov pri 2D kultiváciách sú bunky buď teda prisadnuté na dne misky, Petriho misky, kde majú redukovanú medzibunkovú komunikáciu, komunikujú teda iba so svojimi susedmi, ale v rámci 2D roviny. Majú rovnomerný prísun živín a kyslíka a takisto, ak ich ovplyvníme nejakým liečivom, tak tie bunky sú ovplyvnené rovnomerne. Čo sa u sferoidov mení, je, že tá ich 3D formácia už lepšie teda mimikuje to nádorové prostredie. Vytvára sa uprostred sferoidov hypoxické jadro, keďže bunky nemajú rovnomerný prísun živín a kyslíka. A takisto, keď ich ovplyvníme nejakým liečivom, tak sú nerovnomerne ovplyvnené, keďže vonkajšia vrstva tých sferoidov je ovplyvnená intenzívnejšie ako tie bunky, ktoré sú uprostred sferoidu. Takisto v sferoidoch je aj medzibunková komunikácia už intenzívnejšia z každej strany. A v prípade kokultivácie takýchto sferoidov už môžeme hovoriť o takej lepšiemu mimikovaniu mikroprostredia nádoru. Čo teda to nádorové mikroprostredie znamená? Môžeme si ho predstaviť ako také komplexné mesto, v ktorom každá budova, každý obyvateľ, každé povolanie, auto a tak ďalej má svoju špecifickú funkciu a teda fungujú v jednom komplexe, tak aby všetko dobre fungovalo. Takisto to je aj v prípade nádorov, kde to nádorové mikroprostredie zohráva dôležitú úlohu pri ovplyvňovaní správania toho daného nádoru. Napríklad ovplyvňuje jeho rast, metastazovanie, rezistenciu na liečbu alebo imunitnú odpoveď. Nádorové mikroprostredie sa skladá z bunkových komponentov a aj z nebunkových komponentov. Medzi tie bunkové komponenty patria samotné nádorové bunky, fibroblasty, endotelové bunky, ktoré sú zodpovedné za vaskularizáciu, imunitné či nervové bunky. Do tých nebunkových komponentov patrí najmä extracelulárna matrix, ktorá formuje celý ten tvar, alebo teda ten komplex nádorový, kde patria kolagény, laminín, fibronektín napríklad. A takisto sa tam nachádzajú aj cytokíny a rastové faktory, ktoré ovplyvňujú rôzne bunkové procesy v rámci tohto mikroprostredia. Týmto by som prešla na ďalší, už taký vyšší predklinický model, alebo teda predklinický avatar. A tým sú organoidy, ktoré boli teda vyvinuté pomerne nedávno, je to niečo cez 10 rokov a odvtedy zažívajú taký boom vo výskume. Sú to vlastne komplexné 3D štruktúry, ktoré sú odvodené z pacientského, či už nádorového, ale aj zdravého tkaniva. Formuje ich teda heterogénna populácia buniek a formujú také ako keby mini orgány, ktoré rekapitulujú alebo zachovávajú si štruktúrálne a funkčné charakteristiky toho pôvodného tkaniva, z ktorého boli odvodené. K optimálnemu rastu potrebujú teda extracelulárnu matrix, ktorú môžete vidieť na obrázku vo forme tej ružovej kvapky, kde sú kúsky disociovaného tkaniva. Takáto kvapka spolymerizuje. Teda táto ružová kvapka, ktorú ste videli na obrázku, spolymerizuje a následne teda je zaliatá kultivačným médiom, v ktorom sú rôzne rastové faktory, ktoré sú teda esenciálne
pre rast a diferenciáciu organoidov. A teraz teda je ďalší slajd, ktorý nevidíte, ale teda môžem ho aspoň popísať. A teda týka sa personalizovanej liečby, keďže organoidy sú naozaj veľmi využívané v tomto výskumnom poli. A teda, tak ako som na začiatku hovorila o heterogenite medzi jednotlivými pacientami, tak táto heterogenita predstavuje významnú prekažku v protinádorovej terapii, najmä kvôli tomu, že ponúka široký rozsah odpovedí tých pacientov na danú liečbu. A organoidy preto predstavujú sľubný model pre personalizovanú liečbu. To si môžete predstaviť asi tak, že organoidy derivované z pacientského tkaniva, tak rovnako ako pacientské tkanivo, po základnej charakterizácii a profilingu môže teda rozdeliť pacientov do rôznych skupín podľa toho, ako by teda najideálnejšie, alebo teda rozdeliť ich podľa toho, aby sme im vedeli určiť čo najúčinnejšie liečivo šité priamo teda na ich profil nádoru. Takýto prístup už bol publikovaný niekoľkokrát, je toho plno literatúry vieme nájsť, kde organoidy derivované z pacientského tkaniva predikovali odpoveď na chemoterapiu, alebo teda korelovali, ich senzitivita korelovala s terapeutickou odpoveďou u pacientov. Aby sme sa teda ešte viac priblížili k tej reálnej situácii, ktorá nastáva u pacienta a prekonali teda statické podmienky kultivácie, ktoré sú nefyziologické, používame vo výskume aj dynamické kultivačné systémy, ktoré si môžete predstaviť asi takto, kde v komórke je umiestnené buď sferoid alebo organoid, alebo teda už nejaký ten avatar náš, ktorý je obmývaný médium. V tom médiu môžu byť napríklad rôzne liečivá a ako môžete vidieť na tom grafe, tak je rozdiel v odpovedi v statických a v dynamických podmienkach. To je teda dôležité inkorporovať takéto dynamické podmienky aj do nášho výskumu. Keďže organoidy stále teda chýba im či už stromálna alebo imunologická zložka toho nádorového mikroprostredia, takéto dynamické systémy vieme použiť aj na mimikovanie takéhoto systému, kedy do toho fluidného systému vieme inkorporovať imunitné bunky a tak kokultivovať nádorové bunky s imunitnými bunkami, prípadne aj s fibroblastami a vytvárať tak komplexný model, ktorý sa naozaj už lepšie približuje tej reálnej situácii u pacienta. Posledným modelom, ktorý by som rada spomenula, sú animálne modely. Sú xenografty odvodené z pacientského tkaniva, ktoré sa vytvárajú spôsobom, že kúsky pacientského tkaniva sú implantované imunodeficientným myšiam, imunodeficientným preto, aby teda to nádorové tkanivo mohlo rásť a mohlo slúžiť na rôzne experimentálne štúdie a takisto môže takýto model slúžiť aj na personalizovanú liečbu, ako je v prípade organoidov, že si zachováva tú pôvodné vlastnosti daného nádoru. Problém je len v tom, že tento model je finančne oveľa náročnejší a samozrejme potrebný čas na narastenie takéhoto modelu je oveľa vyšší. Na záver by som len teda zhrnula všetky tieto modely, o ktorých som rozprávala. Každý ten jeden avatar má svoje pozitíva a negatíva.
ten výskum a vývoj modelov ide stále dopredu, čo nám uľahčuje tú prácu, alebo teda ten výskum celkových aj mikroprostredia, aj nádorových buniek. A na záver by som len chcela povedať, že my v onkologickom výskume pre nás je využívanie rôznych avatarov esenciálne, aj keď teda, ako ste počuli, žiadny z nich zatiaľ nie je úplne ideálny. A týmto vám ďakujem za pozornosť.